Tak, čaute chlapci, vítame vás u druhej časti ukážka bunkru. Dneska si ukážeme náš bunker zas, ale chcem vám oznámiť, že z týchto dosiek, čo tu máme, tak bude video, ako robíme druhé poschodie. Už som dal taký menší zákaz, že sa tu pribil túto dosku, ale to není bohjaký. Ja tu vzadu ešte pribijem, alebo je to paráda. Takže otvoríme pekne dverka. Matúš, prečo si to tak silno zavrel, Mare? Nedá sa to reálne otvoriť. Není možné. To mi nevychádza. Bože, Matúš, Mare, pozrite sa na jeho nohy. Ty si debil. Ty si fakt. Takže toto bude z dnešného parádneho vlogového videa všetko. Môžeš, už sa ponáhľaj, už to stopni, lebo môžeš, nebo sa napne zlík. Really, nigga? Takže čau.